Dnes je piatok a na základnej škole s materskou školou na Riazanskej ulici v Bratislave sa skončil pilotný projektový týždeň, ktorý vytvárali učitelia a učiteľky na tejto škole v spolupráci s organizáciou Erudo a programom PBL Akadémia. Mne sa najviac páčilo, že sme sa ako v skupinách viac poznali a že sme mohli robiť v skupinách. Páčilo sa mi to, že proste išlo o tú spoluprácu, tie role. Mne sa najviac páčilo, ak sme spolupracovali a potom sme využili tú spoluprácu na tie projekty. No asi to, že sme sa mohli tak s kamarátmi spojiť. V podstate mne sa páčilo, že sme zistili veľa nových informácií, sme spoznali lepšie svojich spolužiakov. akože čo sme pracovali spolu, vypracovali sme také úlohy, spoznali sme Afriku. Kreatívny, náročný, ale taký zaslúžený, by som povedala. Kreativita, spolupráca a nadšenie. Vízia, kreativita a osobitosť. Spolupráca, fakty a dobrodružstvo. Samozrejme, prišlo mi to ako super cesta, ako sa naučiť niečo nové, takže určite áno. Určite by som si to zopakovala. Prečo? Lebo akože sa neučíme, akože učíme sa ale takou inou formou. Že ma to baví.